Takže ak sú nejaké dotazy od našich pedagogov alebo mojich spolužiakov, študentov, kolegov, tak poprosil by som, či už do chatu, alebo teda zapnúť mikrofón, kameru. Pekný večer, zdravím. Ja by som sa chcela poďakovať za ten dokument, je naozaj krásny. A chcela by som sa spýtať, že ako dlho ste zbierali materiál na ten dokument, respektíve ako dlho ste robili výskum. Ďakujem. Tak poprosím zapnúť mikrofón pani doktorky. Dobre, tak snáď môžem ja začať. Teda myslím, že to trvalo takmer 4 roky. Pravda je taká, že pôvodne mal ten film byť trošku o niečom inom, mal to byť taký osobný príbeh, a práve ktorý sa spája s osudom tejto karpato-nemeckej obce vlastne na Slovensku, ale to sa nejako nepodarilo práve z takých osobných dôvodov. No a vtedy vlastne s týmto námetom týchto vymierajúcich jazykov prišiel práve Jozef Tancer a priniesol ho. A najskôr sme teda uvažovali, teda ja som tak zapochybovala, že ako točiť film o jazykoch, ale postupne vlastne sa nám ten jazyk čoraz viac začal spájať aj s osudom karpatských Nemcov na Slovensku a s tými všetkými historickými súvislostiami. Uvedomili sme si, teda Jozef to samozrejme vedel, keďže on sa je lingvista aj a zaoberá sa týmito témami, že ten jazyk je vlastne aj nástrojom moci a už sme vlastne pri politike, pri histórii a tak ďalej, takže sa to postupne začala cez ten jazyk vynárať celá história karpatských Nemcov na Slovensku. Takže myslím, že to celé trvalo asi 4 roky. Ďakujem. Ďakujeme. Ešte môžem k tomu ja niečo povedať? Áno, páči sa. A my sme vlastne 4 roky naozaj asi trvala tá práca, keď sme spolu začali s Ankou teda nad tým projektom rozmýšľať, ale mali sme takú istým spôsobom výhodu, alebo ja som mal trošku výhodu v tom, že niektorých tých respondentov som už poznal predtým z projektov, čiže to išlo relatívne rýchlo. Poznal som tých bratislavských respondentov, väčšinu. Robil som nejaký výskum v Medzeve a trošku v Chmelnici. No ale potom sme museli ešte tie ostatné regióny, ktoré sú tam zachytené, sme teda museli hľadať. Tam potom aj Anka začala sa angažovať a hľadať vhodných respondentov. Takže ak by sme nemali taký trošku náskok, pravdepodobne možno ešte aj dlhšie by nám to trvalo. Ďakujem. Ďakujem aj my. Ďalšie otázky. Vidím, že sa tu pani doktorka Bošľová hlási, tak jej dáme slovo. Páči sa. Ďakujem pekne. Ja by som tiež veľmi pekne chcela privítať našich ctených hostí, respektíve hostku a hostia. Ja v podstate nadviažem na tú otázku Klaudie a chcela som sa vlastne spýtať, a možno to bude vlastne otázka na oboch vás autorov. Ten v podstate dokumentárny film je v mnohom limitujúci, akoby, že je to taká, že hodina na naozaj takúto, že obsiahlu tému. A chcem sa spýtať, že vlastne ten zámer od začiatku bolo vlastne predstaviť akoby, že tie osudy karpatských Nemcov vyslovene na takomto pozadí toho, tých jazykov, tých dialektov, ale nepremýšľali ste náhodou urobiť napríklad z tejto témy tým, že je to naozaj že obšírna, mnoho tém ste tam naznačili práve to, čo ste spomínali, také tie nejaké že historické kontexty, spoločenské kontexty a podobne. Či ste napríklad neuvažovali ďalej rozpracovať túto tému napríklad v podobe nejakej minisérie? Určite sme o tom uvažovali, lebo by som povedala, že tento film mal veľmi taký až dojemný ohlas, hej, že
by som povedala, že zo všetkých asi filmov, ktoré som kedy robila, tak za tento by som tak obrazne povedala, som dostala, bo sme dostali najviac lásky, že naspäť proste, že tí ľudia naozaj boli radi, že sa ten dokument robí a boli aj veľmi ústretoví, veľmi dobre sa s nimi robilo, práve často nám aj poradili, že ešte choďte za tým a je aj naozaj veľa zaujímavých osudov, ktoré sa proste nezmestili do toho filmu. Bolo nám to napríklad, že sme tam nemohli dať ako osudy nemeckej komunity okolo Modry, tak tí tzv. Holzhackeri, ak si to dobre pamätám, ktorí mali tiež veľmi silné príbehy, ale to už proste sa tam nezmestilo a zrazu by to ten film možno úplne aj odviedlo niekam inám. Aj tak to je, akože to bolo dosť veľa na tú jednu hodinu tých osudov. Takže určite by sa žiadalo a dokonca určite by sa žiadal, povedzme, urobiť aj nejaký film presne aj povedzme o jednom tom osude, ktorý by reprezentoval možno celú tú menšinu. Takže stálo by to za to. Všimla som si, že v Čechách teraz veľmi sa akoby rozbiehajú aj dokumentárne filmy a vôbec ako opäť sa znova venujú sudeckým Nemcom, svojim teda Nemcom. Ale proste na to musí aj tá spoločnosť nejakým spôsobom dozrieť, lebo takýto film, o ktorom som hovorila, tak v určitej podobe už existuje práve v Čechách. Nakrútil ho slovenský režisér Juraj Herz, ktorý sa volá, teraz mi to meno normálne vypadlo, toho filmu, ale je to veľmi zaujímavý film, ktorý už má možno 10 rokov, vyše 10 rokov isto. A ten film, hoci bol veľmi silný a veľmi zaujímavým spôsobom rozprával o tom, ako o takých tabuizovaných témach doteraz, ako teda sa tí Česi správali tým svojim Nemcom, tak ten film akoby úplne zanikol. Tá spoločnosť proste akoby ho nejak prehliadla, strašne málo sa o ňom rozprávalo. Vidíte, že ani ja napríklad si nespomenú na ten názov. No, ale Habermanov mlyn. Habermanov mlyn, áno, sa volalo, super, Jožko, ďakujem. No. Takže určite existujú práve také témy, ktoré sú v tej spoločnosti a keď sa strafíte do toho správneho času, tak v tej spoločnosti to zarezonuje. A ja si myslím, že tá naša spoločnosť ešte úplne, neviem, zdá sa mi, že ešte úplne nie je takýmto témam otvorená, že možno jej časť určite, hej, ale ako celok, že by sme to nejak veľmi reflektovali. Veď aj tá téma holokaustu, tiež prišla k nám až by som povedala s takým veľkým oneskorením. Teraz môžeme povedať, že naozaj zo všetkých možných strán sa táto téma skúma a stvárňuje v umení. Proste je veľmi veľa vedeckých štúdií na túto tému a kníh a tak ďalej. Ale tiež tá spoločnosť musela proste na to nejakým spôsobom, k tomu nejakým spôsobom dozrieť. Takže ja k tomu dodám, keď môžem, možno ste si všimli, ak čítate pozorne titulky, a že myslím, že kde si na konci je spomenuté, že teda film vznikol aj v rámci jedného výskumného projektu APVV. No a to trošku vysvetľuje aj prečo akoby to nevznikalo ako taká séria, hoci ako Anka hovorila, že tiež nám to tak zišlo na um, aj viacerým iným ľuďom to zišlo na um, s ktorými sme sa o tom rozprávali. My sme zo začiatku vlastne nemali takmer žiadne financovanie zvonka a ja som vtedy viedol taký APVV projekt zameraný na výskum viacjazyčnosti. A tak sme jednoducho istú časť, proste požiadali sme agentúru, aby sme smeli časť nášho rozpočtu investovať, akoby minúť na takýto film. A oni nám to schválili, ale mali podmienku samozrejme, pri všetkých projektoch máte nejakú časovú viazanosť. A my sme teda museli predložiť výsledok niekedy do leta 2017. To boli strašné preteky s časom. Ja som bol hrozne nervózny, že to nestihneme. Čiže som veľmi aj tak tlačil na Anku stále, že už,
už treba už dokončiť, už vytvoriť nejakú verziu. Čiže napokon sme vlastne aj mali dve verzie filmu. Jednu takú dlhšiu, ktorú sme aj odprezentovali, mala premiéru v Nemecku. Tá mala Anka okolo 70 minút, že? Alebo trošku niečo cez 70. No a potom, a tu sme odovzdali ako tú oficiálnu verziu a BVV, tým pádom som si ja vydýchol a potom sme mohli ešte trošku na tom pracovať a urobiť ešte takú kompaktnejšiu, pretože sa nám zdalo, to bol tiež taký pôvodný zámer, že by sme chceli urobiť film, ktorý sa dá premietnúť študentom v rámci jednej vyučovacej hodiny, teda tej 90-minútovej, tak, aby bol ešte aj čas trošku sa potom o tom filme rozprávať. Takže to bol taký formát, sa nám zdalo, že tých 60 minút je na toto vhodných. Ale samozrejme, že dala by sa o každej, či už to rozdeliť podľa nejakých tém napríklad a urobiť sériu podľa tém, alebo ju urobiť regionálne, to by tiež mohlo byť veľmi pekné. Hej, podľa tých troch základných regiónov, Bratislava, Havarland a Spíš, alebo inak si to nejako podeliť. Možno raz teda niekto sa do niečoho takého pustí a vytvorí taký projekt. To by bolo veľmi, veľmi zaujímavé. A ja by som chcela ešte nadviazať na to, čo hovorila pani doktorka Grúsková, že by vlastne na tento film ste dostávali veľké množstvo ohlasov. A ja som tak dosledovala vtedy aj tú premiéru a vlastne potom ten rok 2019 vy ste dosť chodili po Slovensku vlastne s týmto filmom, robili ste tie verejné projekcie a vlastne aj v tých dokonca tých lokalitách, kde ste natáčali. A k tomuto som sa iba chcela spýtať naozaj takú stručnú otázku, že či toto teda, lebo teraz pán docent Tancer spomínal, že cieľom bolo to prezentovať študentom a robiť k tomu diskusie a kedy ste vlastne akoby, že prišli aj s touto ambíciou robiť tie projekcie priamo v tých obciach, kde žijú slovenskí Nemci, alebo teda tí karpatskí Nemci. A možno, ak by ste sa s nami mohli podeliť aj o nejaké dojmy z tých verejných projekcií a potom tých diskusí následne, lebo to ste aj spomínali, že tam naozaj, že boli ešte potom zaujímavé príbehy, ktoré by stáli za zmienku. Ďakujem. Môžem zase teda ja povedať, no my sme aj veľmi chceli od samého začiatku v tých obciach, kde sme nakrúcali, tak potom prísť s tým filmom a ako nejakú formu poďakovania ho premietnúť tým ľuďom, že zdalo sa nám to veľmi dôležité, lebo určite je jeden z cieľov toho vzniku toho filmu bolo teda nielen tí študenti a tak ten vzdelávací rozmer, ale nejakým spôsobom aj posilnenie tej komunity dovnútra. I to si myslím, že sme chceli. Snáď sa to aj podarilo teda podľa tých ohlasov. No a samozrejme, to bolo fakt strašne silné, lebo po každej tej projekcii za nami chodili ľudia a začali nám rozprávať tie svoje príbehy, ktoré sa podobali často tým, ktoré tam videli. Niečo sme si aj myslím zapisovali, niečo sme tak sa ako keby reflektovali, ale je to fakt, že obrovská úloha, lebo tá komunita je skutočne nabitá, bo tá menšina teda je nabitá tými príbehmi, ktoré by bolo treba nejako systematickejšie ešte spracovávať. Ale určite tiež nie sme jediní, kto sa zaoberá týmito vecami. A napríklad viem, že syn jedného z tých účinkujúcich vo filme, pána Helmuta Bistiku, je vlastne dokumentarista mladý. Takže aj on vlastne urobil taký dokument akoby na túto tému. Čiže myslím si, že tá téma, ako hovorím, mám pocit, že v tej spoločnosti ešte stále zreje. Že ešte nie je úplne tak dozrela, by som to dozretá, by som povedala. Povedz. Ale keď chceš dodať, ja počkám. Dobre, tak poviem. Ja vám len jeden príklad na takú recepciu filmu poviem, ktorý bol pre mňa mimoriadne silný aj zaujímavý. Keďže ste väčšina z vás teda etnológovia, tak viete, že
V prípade výskumu holokaustu sa hovorí o tom, že tá trauma sa prenáša aj na druhú a na tretiu generáciu. A toto sa deje vlastne so všetkými takýmito kolektívnymi traumami, že sa odovzdávajú ďalej. A je to teda vpísané aj do pamäte týchto Nemcov na Slovensku. Keď sme mali jedno premietanie v Bratislave, tak potom mi cez Facebook, tak do Messengeru mi napísala nejaká, neviem, pani slečna, že veľmi pekne ďakuje, pretože vo filme sme ukázali jej starého otca a že ona sa ho nikdy neodvážila opýtať na to, čo ako dieťa prežil, pretože vedela, že ak sa na to spýta, tak že toho starého otca nejakým spôsobom zarmúti. Hej. A to nechcela urobiť. Ale zároveň, keďže sa neodvážila o tom hovoriť, no tak si stále kládla tú otázku, no a čo ten môj starý otec vlastne urobil, že bol v tých Novákoch, hej? Alebo čo urobila jeho rodina? Ako sme my za niečo nejakým spôsobom vinní, hej? A to proste nad ňou tak viselo. A ona mi napísala, že vďaka nášmu filmu to dostalo takú konkrétnu podobu, čo sa tam teda udialo. Stal sa z toho príbeh, hej? Z toho niečoho ťaživého, neznámeho sa stal príbeh a ona sa zrazu proste dokáže aj s tým starým otcom nejako o tom porozprávať a že sa jej strašne uľavilo. Hej? Hoci ona je tretia generácia. Čiže preto sú aj takéto filmy veľmi dôležité, aj keď samozrejme, ako vám mnohí povedia, že no, mali ste tento film urobiť pred 10 rokmi, pred 15 rokmi, už je tých pamätníkov málo a majú svetú pravdu, len ako zabúdajú, že tie témy tu zostanú v rodinnej pamäti aj vtedy, keď už nebudú pamätníci priami žiadny. A v čete je jedna taká milá otázka pána Čarnogurského, ako rozumiem výrazu poušeknetchen. A myslím, že to sú tie brinzové halušky, aj tak ako to v tom filme nám bolo vysvetlené. A ja som to teda aj od iných respondentov potom tak počul, tak ako to pouš, ktoré odkazuje vlastne na ktoré označím toho slovenského a nie poľského paradoxne, no a knetchen je cesto, ktoré sa hnetie. Teda. Čiže ja myslím, že sa tomu dá veriť, tomu vysvetleniu, že to budú brinzové halušky. Ja ďakujem za tú reflexiu a vôbec za to, že ste sa s nami podelili aj o ten príbeh. Je to veľmi zaujímavé a silné a naozaj je také, že to pomáha aj búrať také bariéry aj medzigeneračné. Ďakujem. Ďakujeme aj my a máme tu otázky na YouTube v livestreame. Takže Renata Pavlova sa pýta, otázka na pána docenta Tancera. Ktoré vlastnosti karpatských Nemcov na vás najviac zapôsobili počas stretávania sa s nimi? No, viete, tá otázka ma núti trošku ich charakterizovať ako skupinu. A tomu by som sa rád vyhol. Možno sa to samozrejme dá, veď tak ľudovo aj hovoríme o tom, že ja neviem, že Nemci sú mimoriadne takí húževnatí, pracovití, usilovní, disciplinovaní a tieto národné charakteristiky, hoci sú klišé, oni zohrávajú aj v sebaobraze tej skupiny nejakú rolu. Čiže ako úplne ich nemôžeme odmietnúť ako niečo úplne vymyslené. Hej? Ale to trošku možno súvisí s tým, čo ma zaujíma ako vedca, že ja sa nesnažím veľmi vo svojej práci vytvárať nejaké také akoby všeobecné typy. Hej? A mňa skôr akoby zaujíma to, čo ľudí odlišuje. A to je jednoducho iný prístup. Vy sa môžete pozerať na to, čo ľudí spája, hej, a čo majú podobné, a hľadáte tie podobnosti a vytvárate nejaké typy, alebo naopak môžete hľadať výnimky. Mňa vždy aj pri jazykoch fascinovali výnimky, vždy to, čo bolo napísané kdesi dole pod čiarou, že nezodpovedá pravidlu. Samozrejme, na toto pravidlo najprv potrebujete, aby ste zistili, čo mu
nezodpovedá. No, teraz som trošku odišiel od témy, len vám chcem trochu vysvetliť tú moju optiku. Čiže to, čo ma veľmi zaujímalo na tých ľuďoch, bolo, aký majú vzťah k nejakému, teda k tradícii nemeckého jazyka a kultúry u nich priamo na mieste. A do akej miery tento akoby lokálny vzťah je nadriadený alebo podriadený alebo v akom je vzťahu k nejakému takému všeobecnému, k ich príslušnosti k tej skupine tzv. Karpatských Nemcov. Pretože to je to, čo je aj akoby vo výskume známe a čo my sme si teda, myslím, že tiež aj s Ankou výrazne všimli, že tí ľudia sa identifikujú na prvom mieste s tou svojou obcou. A až potom cez príslušnosť ku spolku, hej, sa identifikujú s tou skupinou. A to mi príde také celkom zaujímavé. To asi o tom zase vy viete napríklad etnológovia ako viacej, že či je toto typické len pre menšinu, alebo je to typické aj pre Slovákov, ako pre národ, že povieme na prvom mieste, že som Bratislavčan, až potom poviem, že som Slovák. Hej? Čiže toto sa mi zdá, že je také celkom zaujímavé, že ako je to poprepájané, hej? Že som Chmelničan, som karpatský Nemec, alebo som Nemec, hej, aj tam sa ešte môže urobiť nejaký rozdiel. A potom, ak sa na to pýtate, napríklad tuto v Bratislave, tak tamto nemecké, hoci sa ľudia aj označia ako Nemci, ale tamto vlastne zodpovedá viacej tomu rakúskemu. Hej. A to je tiež také celkom zaujímavé, že aj jazykovo, aj kultúrne sú tuto tí Nemci okolo Bratislavy vlastne akoby, nechcem to teraz nejako znevážiť, ale sú takým predmestím Viedne, hej, ale nepovedia, že my sme Rakúšania. Hoci by to bolo také ako v podstate logickejšie. Čiže mňa toto na tých karpatských Nemcoch najmä zaujímalo vzťah lokálneho, regionálneho s tým akoby celoslovenským, celoskupinovým. Ďakujeme. Ešte môžem dodať len, kebyže teda ten dotazujúci sa by chcel vedieť nejaké konkrétne veci, tak môžeme poslúžiť tým, čo nám hovorili respondenti. Napríklad starosta jednej takej obce bývalej nemeckej nám hovoril, že doteraz vidí proste, v akom stave sú domy, ktoré pôvodne patrili Nemcom a kde ešte žijú ich potomkovia a v akom stave sú domy tých ostatných. Hej. Čiže on ako keby takto to zreflektoval. Alebo napríklad, čo bolo aj zaujímavé, tak často sme sa stretli s tým, že akoby tí karpatskí Nemci majú taký veľmi dobrý vzťah k prírode, že si vedia vážiť prírodu, udržiavať poriadok, nehádzať odpad do potoka a podobne. Hej, to nám napríklad rozprávala Emília Lašariová, ktorú ste tiež videli v tom filme. Takže s tými charakteristikami takými to sme sa veľmi často stretli, tak len taká zaujímavosť na okraj. Ďakujeme. A máme tu v čete otázku od našej kolegyne Romany Mačicovej. Dobrý večer. Rada by som sa opýtala, ako príslušníci jednotlivých regiónov a nárečí na seba reagujú navzájom. Rozumeli by si medzi sebou, ak by hovorili nárečím? Rozumej týmto nárečiam dnes aj priamo v Nemecku, prípadne Rakúsku? Ďakujem. Začnem od konca, keď dovolíte. Tí nárečia nerozumejú dnes už v Nemecku a v Rakúsku, alebo len teda veľmi málo, pretože v Nemecku a v Rakúsku sa nemčina vyvíjala ďalej a vyvíja, kým tu pri týchto nárečiach sa nemčina prestala v tom svojom jadre ako nemčina vyvíjať v tej chvíli, keď teda tie skupiny sem prišli. Takže rozlične teda, ako prichádzali niekedy medzi tým 12., 13. až teda koncom 18. storočia. Hej. No,
Jediná výnimka by som asi povedal je tá bratislavská nemčina, pretože tá blízkosť Viedne naozaj spôsobila, že to nebol izolovaný jazykový ostrov v takom zmysle ako tá Chmelnica alebo Medzev. Hej. Čiže tam sa ten jazyk veľmi výrazne podobá na viedenčinu. Na viedenskú nemčinu. Či si rozumajú medzi sebou, to zase závisí trošku od tých regiónov, lebo sú to naozaj ostrovy. Hej. Keď je to teda, sú to nárečia Dolného Spíša, no tak tí si trochu, nie, tí si rozumejú celkom dobre, aj keď sa rozlišujú v Hauerlande, oni si takisto rozumejú, lebo tam je rozdiel niekde len v nejakých samohláskach napríklad, hej, ktoré sú iné. Ale napríklad už keď je to iný región, tam už majú problém. Hej. Už tým Chmelničanom nerozumie nikto. Ich nárečie je iné ako tie ostatné. Takisto Bratislavčan nerozumie mantáčtine. Čiže oni, aj keď sa stretnú, aspoň to je moja skúsenosť, keď som sa, neviem, možno raz alebo dvakrát zúčastnil na takom väčšom celoslovenskom stretnutí v Kežmarku, tak oni sa rozprávajú medzi sebou po slovensky. Veď napokon slovenčina je pre drvivú väčšinu týchto ľudí akoby ten komunikačný jazyk, ktorý oni ovládajú najlepšie. Ďakujeme. Máme tu ďalší dotaz na live streame od pani Terezie Hubáčkovej. Ďakujem za dokument. Chcem sa opýtať, či existuje o karpatských Nemcoch kniha alebo ďalší film, ktorý sa tejto téme venuje z okolia Žarnovice. Moja babka je karpatská Nemka a chcela by som vedieť viac. Určite existujú o karpatských Nemcoch viaceré knihy, napríklad výborná kniha, ktorú by som tak odporúčala, je kniha manželov Olejníkovcov, ktorá myslím si, že je takým dobrým štartom k tejto téme. A ďalšie a ďalšie, ale potom určite ten film, ten Habermanov mlyn, ktorý sme tu spomínali, to si podľa mňa treba pozrieť, lebo on ten príbeh aj tých sudeckých Nemcov, aj tých karpatských Nemcov sa v mnohých veciach podobá, v niektorých sa líši, ale akože tá situácia, ktorá nastala po vojne, bola spoločná, aj tá Československá, tie Benešové dekréty a vysťahovanie veľkej časti vlastne tejto menšiny. Aj to máme také spoločné. A ešte som chcela povedať, keď sme rozprávali, ešte by som sa vrátila trošku k tomu, čo sme zažili pri tom nakrúcení, tak ešte som chcela povedať taký príklad, ktorý by vás možno tiež zaujímal, je, že keď sme nakrúcali v Dobšinej, to bol taký veľmi silný zážitok pre nás, tam tiež by mohol vzniknúť úplne samostatný film o tomto, lebo naozaj tá Dobšina bola teda z veľkej časti nemecké mesto a keďže postupne vlastne tí Nemci odtiaľ odchádzali, tak do ich domov sa sťahovali Rómovia. Čiže dnes vo veľkej väčšine týchto bývalých nemeckých domov bývajú Rómovia. To ste vlastne videli v tom filme, tam to bolo. No a keď sme to tam premietali, keď sme ukončili teda všetko, tak sme tam prišli s tým filmom a rozprávali nám tie účinkujúce. Bohužiaľ napríklad už tá pani Gemeriová v tom farebnom svetri takom, čo ste ju tam videli, taká veľmi sugestívna rozprávačka, tá už bohužiaľ nežije. Ďalší dvaja už tiež nežijú, ani ten starý pán Vystika, ani ten pán Oto, Jožko bude vedieť, podľa som ako sa... Sobek, áno. No ale aby som sa vrátila k tomu príbehu, čo nám rozprávali, ako to je zaujímavé možno pre vás, lebo sa to týka úplnej súčasnosti.
rozprávali nám, že sú v nejakom, tieto karpatské Nemky, že sú v nejakom spevokole v meste Dobšina, to je teda, že je, kde teda bola taká silná nemecká menšina, komunita. Mali nejaký koncert jamačný a chceli, že by počas toho koncertu zaspievali aj nejaké slovenské piesne. A tá väčšina teda tých žien, Sloveniek, sa rozhodla, že to nemôžu, že im to nedovolili proste. Takže ešte aj dnes vlastne sú také silné predsudky nejaké, alebo tiež nám rozprávali, že by chceli v jednej obci dať dvojjazyčné nápisy a že tiež veľká časť tej obce sa postavila proti tomu, že proste nie. Takže aj keď dnes to zdanlivo vyzerá, že naozaj už nie je o čom a prečo, tak ešte veľmi silno to na tom Slovensku prežíva taký ten negatívny vzťah k tým karpatským Nemcom. Aj napríklad taký jeden môj známy z Izraela, keď videl, že som robila dokument o karpatských Nemcoch, tak mi tiež písal, ako si to mohla proste, že vieš, čo nám robili a tak ďalej. Hej. Takže samozrejme, že je to ťažká téma. No, akože aj s takýmito reakciami sme sa stretli. Hej. Ale nemôžeme presne to, čo v tom filme sa objaví, že nemôžeme ľudí posudzovať na základe nejakej kolektívnej viny. No. Môžem k tomu niečo dodať? Počujete ma dobre? Lebo ja strašne, keď Anka rozpráva, tak počujem, Anka, ty ako keby nejaký hámor si tam mala pustený vzadu. Tak, vás počujeme super. Áno, dobre. Mali sme veľmi zaujímavú diskusiu, ktorá presne s týmto súvisí, čo Anka naznačila, tá reakcia toho pána z Izraela. Mali sme veľmi zaujímavú diskusiu na židovskej obci v Bratislave. No a tam som ja prvýkrát zažil to, čo zase ako etnológovia isto poznáte z literatúry, konkurenčný boj o status obete. A to bolo mimoriadne zaujímavé, pretože tam bolo publikum, to bol taký klub seniorov, kde tí mladší mohli mať tak okolo 60 rokov a tí najstarší ešte teda boli preživší holokaustu. A keď sme sa začali o tom filme, my sme mali len debatu, ten film sa tam nepremietal, o tom probléme sme sa tam rozprávali ako takom, tak nám jeden veľmi naozaj ako inteligentný a vzdelaný pán povedal, že on sa odmieta s nami o takejto téme baviť. A ten argument je zaujímavý, pretože my nie sme tá generácia, čo to zažila. A iba oni majú právo, tí, ktorí teda prežili holokaust, rozprávať o udalostiach druhej svetovej vojny. Hej. No a potom tam vznikla taká debata. My sme samozrejme s Ankou, teda len my sme tam boli hostia, to je veľmi ťažké na toto zareagovať, ale pre mňa bolo zaujímavé pozorovať tie reakcie, pretože sa tam medzi nimi rozputala taká debata, či toto je správny názor, alebo to nie je správny názor. A myslím si, že prevážili tie hlasy o tom, že nie, treba sa o takýchto udalostiach akoby rozprávať. Aj iní majú právo rozpovedať svoj príbeh a teda sú aj iné skupiny, ako ktoré trpeli. Toto je podľa mňa taká téma. My sme sa o tom samozrejme veľa s Ankou rozprávali, hej, pretože tie dejiny Nemcov na Slovensku sú komplikované. Mne sa veľmi páči ten Ankin prístup v tomto filme, kde ona zvolila tie prestrihy, hej, rôznych dokumentov, dobových filmov, hej, ktoré akoby tvoria taký kontrapunkt k tomu rozprávaniu pamätníkov, ktoré je predsa len fokusované viacej samozrejme na to utrpenie, pretože to sa ľahšie verbalizuje. Ale sme sa snažili, aby tá ambivalentnosť proste tej
akoby aj viny, ale aj utrpenia, aby tam zostala zachovaná. Ale samozrejme, rovnako to môžeme preniesť potom na tú tému Rómov. To je tiež ako, to je, tiež je to veľmi, veľmi zaujímavé a citlivé. Hej? Ako kto je obeťou v podstate v takej dobšinej? Sú to tam tí Nemci, ktorí sa musia ešte zvyšný ako, prizerať, ako sa im to mestečko a všetko rozpadáva pred očami a v tých stredovekých domoch, kde žili voľakedy ich predkovia, žijú dnes Rómovia, alebo sú to obeťou Rómovia, ktorí tam neprišli dobrovoľne, hej, oni si to tam ako nekúpili, ale boli tam ako v istej chvíli presťahovaní, vysťahovaní, odsunutí, hej, ako chcete, a tiež sú vlastne istým spôsobom teda vykorenení. A tie dve skupiny ťažko nachádzajú spoločnú reč. Neviem, či poznáte veľmi zaujímavú reportáž rakúskeho novinára Karla Markusa Gausa Roztrúsení Nemci. To vám veľmi odporúčam, ak ste to nečítali. To vyšlo teda aj v slovenskom preklade vo vydavateľstve Absint, kde on presne o takýchto veciach ako rozmýšľa. Opisuje teda tieto karpato-nemecké oblasti a uvažuje o vzťahu Nemcov na Slovensku k tým iným etnikám. Ja som ešte chcela povedať, neviem, počujete ma? Ja môžem takto či zo svojho? Počujeme. Ja som len chcela ešte povedať, že bolo pre nás napríklad veľmi ťažké v tom filme, že ako ten vzťah tých Nemcov a Rómov nejakým spôsobom zachytiť, aby to nebolo rasistické, aby to nebolo, bola to naozaj taká ťažká téma, ale istým spôsobom, to bolo úplne fascinujúce, to stretnutie akoby tej starej kultúry, ktorá bola taká precízna, tak to dokonale tam všetko vybudovali a zrazu tí Rómovia, my sme tam proste prišli a teraz z tých rozpadajúcich sa domov proste zniela hudba, taká tá rómska, taká akože vitálna, ale strašne hlasno. To vyzeralo úplne jak taká apokalypsa nejaká, lebo ani to neviem proste pomenovať, bol to veľmi silný zážitok. A bolo fakt ťažké teda nejakým spôsobom tú fascináciu do toho filmu preniesť. A zároveň ale teda aby to nevyznelo proste nejako negatívne voči tým Rómom, lebo ľahko by sa to mohlo stať, že človek to nejako, presne, že to vyzerá, keby oni tam prišli a teraz to tam celé vydrancovali, ale ako Jožko presne povedal, že oni sa tam sťahovali preto, lebo proste ich potrebovali niekde sa ubytovať a tam to bolo lacné a proste bola taká možnosť. A oni, čo je ešte, akože to na mňa veľmi zaujímavé, oni si tie domy, teraz ako tak už trošku sú bohatší, tak si ich začali zveľaďovať. Ale začali si ich zveľaďovať takým tým svojím spôsobom. Hej. Takže proste dom, ktorý sme pri natrúcaní videli, taký úplne rozpadnutý, tak keď sme to tam prišli potom premietať, tak zrazu bol natretý na takú fosforeskujúcu zelenú rúžovú. Proste to bol úplne akože taký stred kultúr, že úplne rukolapný. Takže to bolo tiež strašne zaujímavé a to bol fakt strašne silný. Pre mňa jeden z najsilnejších zážitkov, no, keď to tak človek naozaj naživo vidí. Veľmi je zaujímavý tento vzťah napríklad aj v Medzeve, hoci vo filme sa to nevyskytlo, ale je aj etnologický výskum ku vzťahu Nemcov a Rómov v Medzeve, taký celkom zaujímavý výskum nejakej zdieľanej lokálnej pamäte. A pre mňa ako z praxe je veľmi pekný príklad, ten maliar z filmu Helmut Bistika, ktorý sa veľmi angažuje
v prospech tej lokálnej komunity, ale nie s obmedzením na Nemcov, hoci on sám sa cíti byť ako príslušník tých mantákov, ale akoby bez ohľadu na to, ktoré sú to skupiny. A on napríklad robí také akcie, že nakúpi farby a ide do romskej osady a zobere deti a pomalujú spolu autobusovú zastávku. Hej. Proste nejakým, ale takéto, alebo vymyslí, organizuje nejaký detský tábor rovnako pre slovenské deti. Hej, ako proste robí niečo preto, že sú to deti, ktoré nemajú dostatočné zmysluplné trávenie času a to on teda si uvedomuje, že to je veľmi dôležité. A to možno je ako pre mňa taká, lebo sa často sa ľudia pýtajú, že no a čo teda by sme mali ako my robiť a ako si vy myslíte, poradte nám, že ako máme zachovať tie svoje tradície a ako máme pestovať ten svoj jazyk. No a to je veľmi ťažké tým ľuďom poradiť, lebo tým, že je tá skupina stále menšia a menšia, no aj keby ste zorganizovali letné školy tých nemeckých nárečí, tak no kde budete chmelničtinu používať okrem tej chmelnice, hej? Ale ja im vždy hovorím, že ale viete, to, čo môžete urobiť pre zachovanie svojej kultúry je nesústrediť sa na svoju kultúru, ale sústredte sa na tých druhých, ktorých tam máte v regióne a skúste im trochu pomôcť. A to je možno že na prvý pohľad také paradoxné, pretože keď sa sústredím na tých druhých a prestanem pestovať to vlastné, no tak vlastne neurobím nič pre svoju kultúru, ale naopak, ja som stále viac o tom presvedčení, že toto je tá cesta, pretože vy vám stupne v tom regióne, ak začnete vybiť ten aktívny a pomáhať druhým ten symbolický status. Tým pádom sa zvýši aj symbolický status tej vašej kultúry. A to napríklad sa v tom Medzeve deje, hej, že oni majú tanečný súbor a neriešia, že či je to Slovák teda, alebo Nemec, hoci teda je to akoby, je to nemecký tanečný súbor, a všetci sú tam vítaní a tie slovenské deti, ktoré tak získajú možnosť proste niekde zase zmysluplne tráviť čas, tak sa popri tom niečo naučia o nemeckých krojoch, niečo sa, hej, naučia sa spievať po nemecky nejakú pieseň, získajú nejaký akoby pozitívny vzťah k tej kultúre. Takže toto je možno taká cesta pre takéto malé komunity, hej, že ako urobiť niečo pre seba tak, že to začnem robiť najprv pre druhých. Ďakujeme. Máme tu ďalší dotaz na live streame od pani docentky Hany Hlôškovej. Takže pozdravujem pani kolegyňu a pána kolegu a ďakujem za obsažný a citlivý film. Napriek pesimistickým záverom pamätníkov, čo sa týka jazyka, nevidíte perspektívu oživenia jazyka v mladších generáciách? Dodáva, možno aj v súvislosti s fenoménom hľadania koreňov. Ďakujem, Hana Hlôšková. Ďakujem, pozdravujem pani docentku. No, viete, akože čo znamená oživenie? Že v akom meradle oživenie? Isto to nebude také, možno, že sú také ako také vlny, nejaké, nazvime to, že retro vlny, hej, nejaký taký revival, že sa niekto o to začne zaujímať trošku vo väčšom meradle, ale nevidím nejaký naozaj recept na znovu oživenie tých nárečí tak, aby sa začali akoby funkčne používať v každodennom živote, tak ako sa volakedy používali. Z tohto hľadiska Anka spomínala tých holzhackerov, takzvaných huncokárov. Je to veľmi zaujímavá skupina. Rozhodne treba robiť výskum aj ich nárečia, ale kolegovia v Trnave, neviem, majú taký projekt, ktorý sa volá revitalizácia huncokárskej menšiny. Neviem, ako sa dajú
tieto takéto menšiny revitalizovať, no nie som na to špecialista. Ale nevidím to, ako, ja to nevidím nejak tak dramaticky, pretože jazyky len ubúdajú, jazyky nepribúdajú, to je proste, to vyplýva z našej komunikácie. Neviem, sú také výpočty, koľko jazykov nám ročne umrie a akých. No samozrejme, že sú rôzne programy, môžeme v Spojených štátoch si môžete adoptovať jazyk, dostanete štátnu podporu na to, že sa ho naučíte a budete ho používať. Tak, ale zase tak ako Anka hovorí, že my ešte nie sme ako spoločnosť zreli na všeličo a neviem si predstaviť, keby sme takýto program sa snažili iniciovať. Teraz nám to hrozí napríklad s tou bulinérčinou, tým dialektom v Dobšine, kde naozaj, ja neviem, koľko. Toto sa aj veľmi ťažko počíta, koľko je tých ešte hovoriacich, no ale keď sme točili film, no tak vtedy nám pán Harmata hovoril, že ich napočítal, ja neviem, už sa teraz nepamätám, 12, tak to môže byť aj toľko, čo apoštolov, tak s týmito číslami je to také magické, ale proste veľmi málo. Takže rozhodne by sme potrebovali program a proste adoptuj si bulinérčinu. No, ale ani toto adoptovanie ako neoživí jazyk. Mohla by som sa opýtať našich dvoch hostí. Veľmi pekne ďakujem, že ste prijali naše pozvanie a ďakujem aj za nádherný, veľmi nádherný dokument, z ktorého som mala naozaj hlboký zážitok. Ja som si poznačila hneď niekoľko otázok a vopred sa ospravedlňujem, ak budú rôznorodé a povedzme tak akoby neúmerne predĺžia našu diskusiu, ale chcela by som sa opýtať, dotkli sme sa už teraz v tejto diskusii niekoľkých tém, spomínali sa napríklad Rómovia a ja som svojho času čítala jeden text od pána Arneho Mana, ktorý sa venuje rómskej národnostnej menšine a ktorý spomínal nemecky hovoriacich Rómov, žijúcich v Dunajskej Lužnej v okolí Bratislavy. A moja otázka možno na pána docenta, že či svoju pozornosť obrátil povedzme aj týmto smerom a možno aj teda na pani doktorku Gruskovú, že či v rámci dokumentu sa vyskytli materiály, ktoré sa neocitli v jeho finálnej podobe, ale že či ste sa stretli s touto témou alebo povedzme aj v tých zmiešaných lokalitách, ktoré ste aj sami spomínali. Ďakujem. To je prvá otázka, potom ešte položím ďalšie, ak smiem. Ja vám za seba odpoviem, bohužiaľ, veľmi krátko. Nie, nezaoberal som sa týmto fenoménom. Je to zaujímavé. Viem o tom teda, že to tam existovalo, lebo tiež to poznám z literatúry, ale nezaoberal som sa tým. Ja bohužiaľ tiež neviem k tomu nič povedať, len by som chcela spomenúť práve to, že často máme presne okolo tých menšín zaužívané všelijaké stereotypy a napríklad nás tedy nám pripadalo veľmi zaujímavé a mňa to teda prekvapilo, lebo ja som to naozaj nevedela, že niektorí z tých karpatských Nemcov boli v koncentračných táboroch ako vlastne obete. Takže, alebo niektorí bojovali v povstani. Takže to ako sú tiež veci, ktoré sú veľmi málo známe a asi treba aj takéto veci spomínať. No, tak to len tak na margo. Ďakujem veľmi pekne a súhlasím tiež, tých výnimiek z pravidla, ktoré spomínal pán docent, je neúrekom a sú podstatné pre také komplexné a plnohodnotné uchopenie akékoľvek témy. Moja druhá otázka možno zareaguje, alebo teda nadviaže troška na pani docentku Hloškovú, ktorá sa tiež akoby pýta vás, teda, že čo ďalej. A moja otázka na vás je, či v lokalitách, v ktorých ste realizovali váš výskum, či povedzme, my poznáme taký predmet, ktorý môžu niektoré základné školy vkomponovať do svojho kurikula, volá sa regionálna výchova a tradičná ľudová kultúra. Či ste zaznamenali, že v týchto lokalitách miestni obyvateľia využívajú tú dávku časovú na naplnenie povedzme tej látky vyučovanej aj povedzme problematikou, ktorá sa týka toho lokálneho dedičstva karpatských Nemcov?
Či sa skrátka pracuje s tou najmladšou generáciou? Lebo všimla som si na dokumente, že sa to deje skôr akoby v tom mikrokozme rodiny. Že je to na rozhodnutí rodičov, ktorí sa rozhodnú, povedzme, naučiť ten dialekt alebo to nárečie svoje dieťa. Uvedomujúci, že asi sa nedohovorí teda v Nemecku, ale vnímajú tú hodnotu toho jazyka, ale že či takéto niečo preniklo do tej inštitucionálnej, povedzme, roviny v tých lokalitách. Trošku to preniklo. Ja som robil ešte pred týmto filmom takú správu ešte s jednou kolegyňou z katedry germanistiky o stave nemeckého menšinového školstva. A vtedy sme prešli vlastne všetky nemecké menšinové školy, ktorých vtedy bolo ešte 5 na Slovensku. A tam sme videli, rozprávali sme sa s učiteľkami, a všetky sa vlastne nejakým spôsobom si uvedomovali, že s týmto môžu pracovať a snažili sa, vytvárali si nejaké vlastné materiály a tak, ale myslím, že nedostávali veľmi takú akoby silnú podporu v tomto, ja neviem, zo strany nejakých metodických centier. Možno sa to trochu zmení ako súčasne. Na štátnom pedagogickom ústave asi 2 roky možno je jedna pani kolegyňa, ktorá sa začala zaoberať témou nemčiny ako menšinového jazyka. A presne ako z didaktického hľadiska. Napríklad toto v Maďarsku veľmi dobre funguje. Neviem, aj trošku koronou a tak sa poprerušovali vzťahy. Takže neviem, že aké sú z toho nejaké výsledky, ale je bohužiaľ fakt, aj v tých školách, tam v Chmelnici napríklad rozprávali, že tam oni sú už radi, keď v jednej, a to sú tak v Chmelnici, tak neviem, či majú viac ako jednu triedu v každom stupni, no, keď majú v triede dve deti, ktoré teda ešte nejak rozprávajú. Ale zase tam by som povedal, že toto až tak nehrá až takú dôležitú úlohu, že koľko tam tých detí je, ale či sa to nejakým spôsobom tematizuje a či sa s tým pracuje ako s nejakým zdrojom poznania alebo zážitku alebo čohokoľvek. Veľmi pekne, poviem taký príklad, ktorý sa mi veľmi páčil práve v tej dobšinej, ktorá na nás tak aj depresívne veľmi, veľmi pôsobila, tak jedna vec tam bola veľmi prekvapujúca. Navštívili sme súkromné múzeum baníctva. Úplne náhodou, neplánovane. Ja osobne som ani nevedel, že tam také múzeum je. A tam nám pán, ktorý ho vedie, ktorý je na dôchodku banský inžinier, rozprával o takom projekte, že taká partia kamarátov, už teraz na dôchodku, začali prekladať z ich miestneho dialektu nejaké legendy do slovenčiny. A existuje jedna legenda o stratenej štôlni. A oni, keďže sú banskí inžinieri, a teda aj poznajú mapy banské a všetko, oni sú presvedčení o tom, že to nie je legenda, to je pravdivý príbeh. A teraz neviem, či už tú baňu našli, alebo ju nenašli, ale teda plán bol taký baňu objaviť a začať tam vodiť turistov. A zase ako, ja neviem, či sa im to podarí, alebo nepodarí, ale je to úžasný spôsob, podľa mňa, ako tráviť čas na dôchodku. A zároveň to má obrovskú pridanú hodnotu pre to miesto, alebo teda pre to samotné mesto. Dá sa napríklad s tým robiť nejako v turizme. Hej? Alebo máte ten svoj vlastný príbeh, to je veľmi, veľmi dôležité, ktorý vám pomôže nejakým spôsobom sa odlíšiť od nejakého ako iného mesta v regióne. No a môžete sa na to tak pozerať ako na kultúru, ktorá končí, hej, a potom je to naozaj taký smutný príbeh, alebo sa na to môžete pozerať ako na kultúru, ktorá sa transformuje. A tam sa toto podľa mňa deje a tam je, vidíte, tam sú aj veľké možnosti naozaj pre také kreatívne zaobchádzanie s týmto, nazvime to, že materiálom. No.
Bo v tejto súvislosti som aj počas teraz vašej reakcie som tak rozmýšľala, že či trošička by sme aj v rámci takej akoby aplikovanej etnológie, my etnológovia nevedeli troška priložiť ruku k dielu, lebo predsa len s tým vytváraním materiálu alebo s tou pomocou pri koncipovaní tých didaktických materiálov máme svoju skúsenosť, máme aj kolegyňu, ktorá sa tejto téme venuje, že je to taký pre mňa vnútorný taký otáznik a výkričník, že do akej miery by sme vedeli možno aj my ako etnologická obec zareagovať na túto potrebu, ak existuje tá potreba samozrejme, alebo kde sa vyskytne, tak na ňu nejakým spôsobom zareagovať. No a ja ešte môžem, Timotej, dovolíte mi ešte dva také postrehy, ale sľubujem, že ten druhý vás všetkých poteší. Je to také prekvapenie malé. Ale ešte jedna otázka. Mňa zaujala jedna veta, ktorú povedala pani Anna Grusková hneď, pani doktorka hneď vo svojej prvej reakcii, že keď tak trošička predstavovala, ako sa rodil a zrel ten koncept toho dokumentárneho filmu a vyslovila tá myšlienku, že uvažovala aj nad tým, že tú akoby históriu alebo ten príbeh karpatských Nemcov, že by zobrazila v prostredníctvom jedného osobného príbehu. A mohla by som sa vás, pani doktorka, spýtať, ako by ten príbeh vyzeral, tak aspoň skrátke, podľa vás. Aká je tá línia, ktorá vám tak ostáva v duši alebo v mysli? Jasne, to mal byť príbeh starej mamy môjho manžela, ktorá bola karpatská Nemka. A ja keď som sa s ňou zoznamovala, som o karpatských Nemcoch nevedela vôbec nič, to už je proste veľmi veľa rokov. A veľmi veľa v jej živote, keď som tak postupne sa s ňou nejako zbližovala, veci bolo takých zvláštnych, takých iných, ako som poznala z tých iných príbehov. Takže potom som až postupne zistila, že jej rodina vlastne bola evakuovaná, oni zažili bombardovanie Drážďan. Oni potom museli teda v Nemecku, ktoré bolo úplne zničené teda vojnou, tak museli si veľmi ťažko hľadať ako nejaké svoje miesto. A ona aj hovorila mi raz takú konkrétnu príhodu, proste, že keď prišli do toho Nemecka, tak nemali nič, ale nič, že nič proste. Keď im bola zima, že museli si lahnúť na hnoj, lebo tam sa vyvíja troška tepla, oni tam išli vtedy v januári. Takže 45. tam na prelome 45. Čiže proste taký veľmi, akože to bol veľmi silný príbeh a cez ten príbeh by sa dalo veľa odrozprávať. Aj to, ako tá stará mama bola, keď bola taká mladšia, tak bola veľmi poslušnou manželkou, lebo zobrala si Slováka, takže bola veľmi opatrná, aby náhodou niečo aj a ako sa usilovala rozprávať správne po slovensky, ale niektoré výrazy, ktoré sa naučila ako dievča po nemecky, tak už teda používala v tej nemčine, napríklad terminológiu takú okolo varenia, hej, tak to, že to sa bude rajbať a to sa bude proste tie nádoby všelijaké a tak. No. Ale skrátka, len to chcem dopovedať, že ja som ona teda zomrela, ale jej sestra ešte stále žije v Dortmunde, pri Dortmunde, tak som sa na ňu obrátila, že či teda ona by nejako neporozprávala, ako teda ten človek, ktorý naozaj tie všetky veci zažil, ale ona to odmietla proste a dokonca tak radikálne, že keď som jej znova ešte napísala list, znova som jej vysvetlovala, tak úplne prestala komunikovať s našou rodinou, čo je hrozné, hej, že... Takže tak tým pádom som bola taká nešťastná z toho a vtedy vlastne sme sa o tom s Jožkom rozprávali a vtedy on práve hovorí, tak vieš čo, tak urobné akože túto tému tie jazyky. Tak to bolo. Ďakujem veľmi pekne, lebo hneď som zbystrila pozornosť, že čo asi by to tak mohlo byť. Troška mi to inak pripomína to posledné divadelné predstavenie, veľmi úspešné v Banskej Štiavnici, ktoré sa realizovalo a tiež to bol vlastne príbeh o 20. storočí prostredkovaný cez históriu jednej rodiny, ktorý bol tiež veľmi silný a zdá sa, že je to takisto. Prosím? Kozmopol sa to. Áno. Kozmopol sa to. Áno, Kozmopol, divadlo Kozmopol, áno. Kde sme boli vyslovene v tom historickom dome a boli sme svedkami tých jednotlivých scén v jednotlivých izbách, v ktorých tá rodina žila, takže to bolo veľmi silné a určite by to bol tiež zaujímavý koncept. No a teraz to spomínané prekvapenie,
My už istý čas spolupracujeme s klubom milovníkov folklóru, ktorí pripravujú pre verejnosť interaktívny web, prostredníctvom ktorého si budú môcť ľudia vypočuť nahrávky, dozvedieť sa rôzne etnografické informácie k rôznym lokalitám na Slovensku. A naša katedra, pár mojich kolegyň spolu so mnou pracujeme na katalogizácii zvukových nahrávok, ktoré sa im podarilo prostredníctvom terénneho výskumu nadobudnúť. A veľkú časť z týchto nahrávok tvoria archívne záznamy, respektíve také zvukové záznamy Jána Olejníka, ktorý navštevoval Chmelnicu od 60. do 80. rokov. A ja som si dala ten čas, že som sa troška prehrabala tými chmelnickými záznamami a dovolila som si vybrať v celkovej dĺžke maximálne 2 minútky také 3 treky, ktoré sprostredkujú vlastne situáciu vo vianočnom období. Jan Olejník túto Chmelnicu navštívil v roku 1969. Dovolím si teda, ak teda môžem, Timo, lebo vy ste tu režisér, vy ste tu hlavný šéf. Pravda, že my to chceme všetci počuť. Pre vás všetkých, aj pre našich poslucháčov, alebo teda divákov na YouTube pustiť zo pár nahrávok a súčasne poprosím moju kolegyňu doktorku Bošovu, aby mi ukázala povestný palec hore, ak teda, či teda všetko je. Už to mám prichystané, tak ak dovolíte. Bude to vlastne, budú to tri nahrávky. V jednej pán Jan Olejník uvádza tie pasportizačné údaje a potom vedie dialog s jednou pani a uvidíte, ako krásne hneď sa adaptuje na tú nemčinu a na ten dialekt. A tretia ukážka bude, oni zaznievajú súvisle, už ten príklad tej vianočnej piesne. Chmelnice z roku 1969. Samozrejme, tie nahrávky sú k dispozícii, ak teda bude záujem aj zo strany rodačiek z Chmelnice, tak ja verím, že bude sa možné s týmto občianskym združením dohodnúť. Existujú minimálne 5 pásov takýchto záznamov z rôznych situácií, príležitostí. Takže dajte mi chvíľočku, ja budem šerovať, zdieľať teda iba zvuk. Dobre, že malo by to ísť. A poprosím teda Mirku, aby mi dala znamenie. Chmelnica 19. januára 1969. Zvyky a obyčaje spišsko-nemeckej obce Chmelnica Hopngarten. A keďže máme tu naprave na tante Langovu, rád by som sa na niektoré veci vás opýtať, pani Langová. Pamätáte sa vy na staré vianočné piesne, ktoré sa v Hopngarte spievali ešte, keď vy ste, povedzme, boli dievčatkom, keď ste dievčili? Spievali sa tie piesne, ktoré ste spievali teraz? Svete. Hej, aj svete, aj myslím tie, ktoré ste spievali doma pri stromčeku, pri vianočnom stromčeku. Tie isté sa spievali, tie isté, áno. A vy ste spomenali... Áno. Tie isté. Vy ste mi spomenuli jednu pieseň, ktorú Sie haben gesagt, das wird ein Lied, außerdem, welche sind gesungen in der Kirche. Kinderlein kommen. No bitte schön, also können Sie mir singen? Ja, ja. Also bitte schön, seien Sie so gut, ja? Kinderlein kommen. Takže toto bola, myslím si, že uchvatná, dýchberúca, normálne ma to dojalo, keď som to počula. Takže za mňa všetko. Ďakujem veľmi pekne za všetky podnety. Môžem to trochu okomentovať ešte tú nahrávku? Tá je, jedna vec je typická, ak sa niekto náhodou, teda ak sa nezaoberáte nemčinou, alebo nerozumiete po nemecky, že to používanie jazyka v oblasti teda cirkvi, náboženstva,
To bolo viazané samozrejme na spisovný jazyk. Hej? Čiže aj tá pieseň, ktorú sme počuli, je Kinderlein Comet. Ja to takisto doma s deťmi spievam. Hej? To je veľmi pekná známa stará pieseň z druhej polovice 18. storočia. A vlastne to, čo je typické pre používanie tej nemčiny, je taká, sa to nazýva diglosia. Keď sa proste tí ľudia modlili sa v spisovnom jazyku, ktorý bol výrazne iný, ako teda keď sa medzi sebou rozprávali a tam to bol ten dialekt. Takže ja som sa tak pýtal, myslím, že medzeve, ale nie v rámci nášho filmu, že teda keď chodili na spoveď, že ako to bolo pri spovedí a hovorili, no, že snažili sa, aj keď tam to išlo ťažko, lebo no, to je taký, je to rituálny jazyk, alebo to nie je rituálny jazyk, hej, v ktorom sa spovedá, takže tam sa im to tak miešalo. Ďakujem veľmi pekne za túto poznámku. Máme ešte nejaké otázky od kolegov a kolegyň, alebo vyučujúcich? Pozerám, že nie. Keď by som sa ja teda mohol spýtať, tí Nemci, čo boli evakuovaní v tom roku 1944-45, oni si vytvorili nejaké také spolky alebo skupinky teda v tom teda Nemecku alebo Rakúsku, kde boli evakuovaní? Alebo... Oni boli evakuovaní ako triedy. Hej? Čiže išli bez rodičov za sprievodu nejakého učiteľa, učiteľky. No a zvyčajne oni zostali spolu, alebo mali aj zostať spolu, ale samozrejme, že dochádzalo k takým situáciám, že sa niekto stratil, hej, a teda už sa nevrátil. Alebo potom napríklad, že rodičia, oni sa tie deti častokrát vrátili domov potom až po konci vojny, hej, že sa dostali proste niekde do nejakého tábora, neviem, spravovaného napríklad Červeným krížom a rodičia si ich potom prišli vyzdvihnúť, ktorí po nich ako pátrali, ale tie deti ako aspoň organizované to malo byť tak, že oni zostanú spolu, zvyčajne potom boli niekde, ja neviem, v nejakej školskej budove alebo na nejakom takom veľkom majeri alebo nejakom takomto prostredí ubytovaný. Nevieme bohužiaľ o tom veľa. Trochu to súvisí s tým, a to zase ako etnológov, ako zaujíma profesionálne, že sa na Slovensku medzi historikmi nerobil dostatočne veľký výskum, ktorý by sa zameriaval na zbieranie takýchto osobných svedectiev. Dokonca slovenskí historici tým, že samozrejme nie všetci sú výnimky, veľmi vzácne, veľmi výborné, ale mainstreamový historik slovenský je historikom politických dejín a opiera sa o písané pramene a nedôveruje ústnej výpovedi. Hej, proste. Keď sa robil výskum, na Slovensku sa robil presne k tomuto, to bol medzinárodný projekt nemecko-slovenský zameraný na tieto evakuácie v roku 1944. Vyšla o tom kniha a v tej knihe nie je jedna výpoveď akoby urobená pre tento projekt zvlášť, to možno pred 5 rokmi bolo. Keď som sa teda tých slovenských kolegov pýtal, že a prečo, veď ešte vtedy ešte žili nejakí pamätníci, stále ešte zo pár žije. No tak mi povedali, že to je veľmi ťažké to dať nejako do kontextu s písomnými prameňmi a že oni tomu až tak veľa neveria a tí ľudia si už nepamätajú. Hej. Takže nie sú slovenskí historici u nás nie sú trénovaní. Trošku sa to zmenilo, aspoň u nás na fakulte majú, ale len ako nejaký výberový predmet občas býva oral history. Ale nie sú trénovaní historici na to, aby vedeli zbierať takéto svedectvá a teda, aby ich vedeli aj vyhodnocovať a usúvzťažňovať s písomnými dokumentami. Ďakujem.
Máme ešte nejaké dotazy, otázky, reflexie? Kolegovia, kolegyne? Ja už cítiac, že sa blíži asi pravdepodobne koniec diskusie, aby som sa chcela pani doktorky Gruskovej spýtať, aký je nasledujúci projekt. Čo chystá najbližšie? A... Lebo viem asi, čo chystá, ale chcem, aby ste to povedali nahlas, lebo je to veľmi, veľmi zaujímavý projekt. Ďakujem. Ja som ešte medzičasom urobila film o divadle. To sa volá Život za divadlo. Ten film inak dá sa pozrieť tiež na archíve RTVS. V archíve RTVS normálne, keď si zadáte ten názov, tak je prístupný. A tiež to má taký politický podtext. Vždycky sa usilujem robiť veci, ktoré sa týkajú nejakých sociálnych tém, alebo proste menšinových a tak ďalej. No a teda ten posledný film, na ktorom som chcela spolupracovať aj s vami, trošku teraz nakoniec to sa tu celé tak stiahlo akoby do Banskej Štiavnice, už tu nás spomínanej. Tak je to vlastne dokumentárny film o doktorke Alžbete Gwerkovej Gelmerovej. Volá sa to Žena novej doby. Podľa knihy, ktorú ona spolu zastavila, je to vlastne učebnica demokracie pre ženy, ktorá vyšla v takom nešťastnom čase v roku 1938. Takže krátko na to bola zakázaná a potom, ako bol podtitul také výstavy, ktorú som o nej ešte urobila vlastne pred dvoma rokmi, tak najskôr zakázali knihu, potom zavraždili jej autorku. No, ona tam napísala aj veľké množstvo štúdií, ale je to vlastne také, je to vlastne zborník, do ktorého prispelo veľmi veľa Sloveniek, aj Češiek. Teda. Takže je to úplne unikátna kniha, 600 stranová, ktorú dodnes možno čítať a dodnes je podľa mňa veľmi zaujímavá. No a to je vlastne, ten film je o jej osude a o osude jej manžela Edmunda Gwerka. Robíme o tom vlastne aj takú divadelnú inscenáciu tu v Štiavnici a troška sa to prelína ten film s tým divadlom. A tak, takže tomuto teraz to venujem a teraz práve sedím v Štiavnici v ateliéri Verony Hajdučíkovej, ktorú asi poznáte mnohí. Vidíte tu bábky z Podhoria. Pozdravujeme, Veronku. Takže práve som... Aj teda pozdravujem aj ja vás všetkých a Verone, ktorá mi to požičala, teda tak poviem, že pozdravujete. No. A kedy bude teda buď inscenácia, alebo ak som správne pochopila, možno teda bude to mať aj tú filmovú podobu, kedy to bude von? My sa môžeme tešiť. Tá inscenácia, zdá sa, že asi zatiaľ nemôže byť naživo, tak budeme robiť filmový záznam z nej. A ten dokumentárny film, tak som veľmi rada, že vstúpila televízia do toho a ten by mal byť hotový asi do konca roka. To je teraz tiež téma, ktorej sa tak dlho venujem a je úplne fascinujúca, tiež veľmi zaujímavá. Ona bola v podstate tiež karpatská Nemka pôvodom. Jej rodičia boli veľmi pravdepodobne karpatskí Nemci, evanjelici, ale občas sa v našich médiách objaví, že bola židovka. A to preto, lebo zomrela vlastne v masovom hrobe, bola zavraždená. Skončila v masovom hrobe v Kremničke, kde veľmi veľa práve skončilo tiež akože občanov židovských, občaniek židovskej národnosti, preto vlastne ju považujú zrejme za židovku, aj preto, že bola teda intelektuálka, totiž je taký ako stereotyp, že veľa, ako hovorili o nej tu Štiavnici, tá židovka tiež. Tak sa tešíme a želáme, nech to všetko dopadne podľa vašich predstav. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A nech aj váš festival sa úspešne završí. Ďakujem. Ďakujem pekne. Máme ešte nejaké dotázy od kolegov a kolegyň? Máme tu na live streame od pani Renaty Pavlovej
Ďakujem veľmi pekne tvorcom filmu za silné emócie, za silný emocionálny zážitok a organizátorom za vzácne hudobné prekvapenie. Pozdravujeme. Takže ak nie sú už teda žiadne dotazy, reflexie alebo otázky. Ja by som teda ešte a nechcem otvárať novú tému, lebo vidím, že teda ten čas je pokročilý, ale rada by som ešte využila túto príležitosť, keď tu máme aj pána docenta. A chcela som ešte naozaj, a nechcem naozaj, že otvárať novú tému, ale predsa len na tú viacjazyčnú Bratislavu som sa chcela spýtať. A vy to vlastne aj v tom dokumente na začiatku aj boli tam také tie scény, myslím, že to bolo skrz tú tej vašej publikácie Rozviazané jazyky, ak sa nemýlim. A možno, ak by ste takto na záver tejto diskusie ešte niečo nám mohli povedať práve o tej viacjazyčnosti v Bratislave, že ako to vlastne s tou viacjazyčnosťou je, alebo teda bolo. Naozaj také niečo stručné. Ďakujem pekne. No ja sa musím najprv nejako vyviniť z toho, že toto sa tam v tom filme vôbec vyskytuje. To je režisérsky akoby zámer. A ja som samozrejme rád, že tá kniha našla nejakým spôsobom aj také využitie, že ten film akoby rozvíja niektoré myšlienky tej knihy a pokračuje, ale nie je to teda nejako v súlade s nejakým heslom exegi monumentum. Hej. No. To, čo je zaujímavé, ja to skúsim trošku tak zo všeobecní. Dobre, že nebudem hovoriť len o Bratislave, alebo ani film nie je len o Bratislave, ale to, čo je zaujímavé, ak sa pozeráme na hociktorý jazyk na Slovensku, je, že ho musíme vnímať v kontakte s inými jazykmi, pretože jedno či nemčina, maďarčina, slovenčina, chorváčtina, polština, tak ďalej rusinčina. Všetky tie jazyky vlastne vstupujú do kontaktov akoby s inými jazykmi. No a to medzivojnové obdobie, ktoré zaujímalo mňa v knihe Rozviazané jazyky, bolo ešte jazykovo také pestrejšie, ako je súčasnosť. Takže vzhľadom na tú nemčinu by sa dalo povedať, že tá nemčina mala mnoho podôb. Ja som sa potom snažil aj o tom písať ešte v iných nejakých článkoch, ale len nemeckých, že čo všetko vlastne tá nemčina znamenala, alebo kde všade ona figurovala. Hej. Čiže v tom, čo máme vo filme, nemčina ako štandardný jazyk, teda vyučovania a dialekt nejaký ako pôvodne lokálny. Teraz nemčina, ktorú používali iné skupiny. V židovských rodinách bola nemčina veľmi často používaný jazyk. Takisto nemčina sudeckých Nemcov, respektíve Čechov, českých úradníkov, ktorí prichádzali po roku 1918, ale ktorí niektorí ešte mali aj nemecké školy z čias teda Rakúska. Takže, alebo tí sudetskí Nemci, napríklad, ktorí prichádzali do nemeckých škôl v Bratislave vyučovať. Takže aj tých lokálnych nárečí nemeckých bolo viacero v Bratislave, ktoré sa teda takisto od seba nejakým spôsobom odlišovali. Čiže dá sa povedať, že už len v rámci toho jedného jazyka to fungovalo ako nejaká taká viacjazyčnosť, pretože človek, ako ak by ste si položili otázku, že koľko jazykov vedel človek, ktorý vedel len po nemecky v Bratislave. Hej. Tá hypotetická otázka. Z jazyky sa nedajú počítať, samozrejme, no ale povedzme. Hej. Čiže ak má nemeckú školu, no tak vedel Hochdeutsch, vedel štandardne. Ak vyrástol ešte v Bratislave, tak vedel nejaký dialekt, tak to už boli dva. Ak bol z nejakej lepšej rodiny, takej mešťanskej a mal pestunku, tak bolo veľmi pravdepodobné, pestunky boli veľmi obľúbené práve zo Sudet. Hej. Takže prišla nejaká sudeťačka, ktorá rozprávala, ja neviem čo, nejakou libereckou nemčinou, hej, tak to už má
má akoby tretiu nemčinu a mohol on ešte vnímať aj mnohé ďalšie. Hej. Mnohí tí Nemci vzhliadali, vždy hovorili tak obdivom o pražskej nemčine, že pražská nemčina to bola najkrajšia nemčina, hoci sú niektorí lingvisti, ktorí hovoria, že vlastne niečo také ako pražská nemčina ani neexistuje, ale teda vo vnímaní ľudí to existovalo. A takže že už len v rámci jedného akoby jazyka, to, čo my vnímame, je tá diverzita obrovská. No. A potom k tomu samozrejme pristupuje mnoho ďalších jazykov v rôznych situáciách, ktoré zohrávali rolu, ja neviem, či už vďaka tomu, že išlo o zmiešané manželstvo, alebo vďaka susedom. Alebo najzaujímavejšia konštelácia tých jazykov bola tam, kde deti neboli veľmi pod dozorom. V tom medzivojnovom období. To znamená, že paradoxne tie deti, ktoré mali tú svoju pestúnku, na ktoré sa dávali pozor, tak tie zvyčajne zavreli v záhrade a tým rodičia určovali, s kým sa smú hrať a vyberali im. Hej. Ale tie deti, na ktoré rodičia nemali čas, hej, tam, lebo proste pracovali alebo boli chudobnejší a deti sa hrali vonku na ulici, no tak tie boli tým jazykom vystavení a oni mnohí aj hovoria, že ulica je tá najlepšia jazyková škola, hej, ktorú mali. Asi tak ako toto by som povedal a poslednú vetu, že to bola ešte tá viacjazyčnosť a to je ten rozdiel k súčasnosti, ktorá mala korene v regionálnych jazykoch, ktoré boli v Bratislave viac menej doma. Kým tá dnešná viacjazyčnosť, ktorá v Bratislave takisto je výrazná, už skôr vzniká z jazykov, ktoré sa tu udomácňujú. Fascinujúce, ďakujem veľmi pekne. Si. Takže v podstate blížime sa k záveru a na záver by som chcel srdečne poďakovať našej vzácnej hostke a vzácnemu hosťovi, že nám venovali čas v podobe zaujímavej diskusie. Taktiež ďakujeme aj pani doktorke Ambrozovej, že nám dala takéto pekné prekvapenie v podobe nahrávky. No a taktiež ďakujem aj vám, milé diváčky a milí diváci, za otázky a podnety do diskusie. Ale aby som nezabudol, chcem dať do pozornosti zajtrajšie podujatie etnologická virtuálna prechádzka po nitrianskom cintoríne s našou pani docentkou Margitou Jagerovou, ktorá prebehne zajtra o 10. hodine aj prostredníctvom live streamu na YouTube. Takže prajem pekný zvyšok dňa.